takže dneska vás vítam u tohto videa a daj like a odber a dneska to bude hardcore, nie ultra, lebo ultra hardcore neviem dať. No a dneska to bude séria hardcoreu. Áno, rozhodol som sa urobiť sériu tohto ultra hardcoreu a náš svet sa bude volať Odber a Olíka. A my poďme na to, dúfam, že daj like a odber bude dobrý sit, aj tento. Poďme na to. OK, už ma to joinlo do tohto tu sveta a je docela dobrý, nebudem klamať. Tam je hneď vilička! To je dosť dobrý spawn na hardcore, akože to som rád, určite. A chcem vám povedať také pravidlo, že tieto videá budú mať po 6 minút, jo, vždy po 6 minút, dakedy možno 6:30, 6:50, podľa toho, čo nájdem a jak, chápeš, ne? A tak ďalej, vezmeme si mŕtve. No a keď zomrem na tomto tu svete, tak ja proste urobím nový svet, ktorý začneme znova, lebo no, zomrem. Takže tak no. Takže keď umrem na tomto tu dobrom síde, fakt Gucci, tak to je GG no. Dúfam, že to sa nestane, lebo to by som ľutoval asi. Je tu kovárňa? Nevyzerá, že by tu bol. To je škoda. Ale tak to je šťastie docela, že som hneď pri spawnu a je tu vilička, lebo mám posteľ hneď zo štartu a dosť výhody to mám. Na to výhody. Aj veľa chlebu, čo som si veľmi rád vezmem, lebo chlieb sa bude hodiť, doplňa to docela dosť veľa hangru, takže tak. Daj like a odber pre part 2, čas 2 tejto sérii. Dúfam, že vás bude baviť, no. Jo, chcelo by to drevo. My tu máme aj typka, čo má knihy, tak to idem hneď zatvoriť. To treba zatvoriť okamžite. Takže okamžite. Máme ho zatvorený. Hoši. To sa nám podarilo. Pad do pierka 3. Docela dobrá kniha na to, že začíname. To je dosť dobrá. Ja robím takú taktiku zaujímavú. Ja menej riskujem, dá sa povedať. Že ho zabijem tak. Viem ho zabiť aj tak, že sa vystávam hore a atd. No ja ho zabijem tak. Dobre, keď ho zabijem, tak proste bude zabitý, ho dávam tu strih, lebo zbytočné sekundy na video. Čak 3 minúty a nič som neurobil. Dobre, medzi tým, čo som ho teraz zabil, pridal som súradnice a počet odehraných dní. 3 železa, docela dobre máme na pickaxe, takže dá sa. No a tak a videá budú tak končiť, že keď niečo nájdeme, ale ešte budem tam dať čo robiť samozrejme, alebo keď zomrem. Čo je to horšie, ale dúfajme, že to sa nestane. Ináč tento svet bude mať zálohe, jo, takže možno vás dakedy vytrolím, že zomrem. To som vám asi nemohol hovoriť, ale to nevadí. Ale toho chleba budem mať tak hodne. Čakaj. No. Myslel som si, že to bude viacej, keď 47 balíkov sme mali, ale chápem. Fico je drahý. Srandujem samozrejme. Fico ne. Prosím, nevyhostite ma. Naťažíme si tieto plenky, z toho si urobím crafting table a sticky. Už som chcel ísť robiť crafting table, bro. Dobre, máme crafting table, ešte si robím z tých 6 sticky. Dobre. Na úvod dosť dobre sme začali, lebo máme 3 irony, čo je na pickaxe, takže môžeme ísť na dia na ďalšej časti. Lebo to už asi nestihneme tejto.
Bo dosť veľa minút nám uteklo. No to nevadí, samozrejme, že keď dáte like, budú ďalšie časti. Dobre, máme 13 chlebov. Chcelo by to kameň. Obrieme po kameň. Kameň je tam, okej. A ináč neviem prečo 6 minúty budú mať tie videá. Tak ma to napadlo. Čo ani som neviem. Asi tak to bude aj lepšie. Na čo dlhšie video, tak to budete mať po menších častiach. Tak asi to je lepšie, neviem. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. A keď ne, tak budem smutný. Ochutnáme náš nový chlebík, vlastnoručne urobený. Ten bol vynikajúci. Dobre, kde je ten crafting table? Ne, už je 6 minút. Dobre, ja vám tu dám rýchly strih ešte. OK, na týmto strihu som vám chcel ešte, chcel som zatvoriť ešte do villagerov, máme dať ďalšie časti, ale to nevadí. No a vykraftil som si mežer. No a sekerku. A to je všetko z prvej časti. Daj like a odber a zdravíte, Vancik. Čau!